Čaute. Tak dobre, OK, sme späť. Čaute. Ticho. Roba. Znači nejde na P. Bavíš to už? 7. Ja už mám Počkaj. 7 serverov mám. Jak sa volá? BKZ. Nie BH, O, BKZ. Počkaj, hľadám. Som slepý? Nájdem ho podľa tých. Neviem, či som ho mám. Au. Niekedy som dobrý bol. A je dobrý. Toto si zabil. Mne to laglo. Mne laglo to načítavanie, to sa robí v konterovi. He? No. A odkedy? Vieme vysvetliť? Neviem. No. Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom Gogotalku. Dneska s Trevorabáčom. No to laglo proste. Tebe to laglo? Mne ne. Čo mám dať zamknúť? Čo si? To by som sa nikdy nedostal na počítač? Hej, ja som raz to zamkol. A čo? Nedostal sa vôbec na počítač. Kto ti to spravil? Bratránec. Hej. Som vôbec nebol na počítaču. Hej, teda je Fejzová mapa. Ja skúsim v kontera. Počkaj, potrebujeme rozbiť. Počkaj, nevieš? Nevieš, jak sa robí rozbiť? Sakra, ja musím zreštartovať. Bože, niekedy tu sa fajne robilo rozbiť. Počkaj, nevieš, jak si premením knajfe? Ja musím normálne, to musím zreštartovať. Dobre. Čo? Musím zreštartovať asi počítač. Mne to úplne seko, že to mám na veľkom obraze. Hej. Potom ti hneď zavolám, hej. Čau a čaute ľudia. Čaute.